Najnovší One Piece je za rohom a ja som si mohol prvýkrát otvoriť niekoľko balíkov ešte pred releaseom. V dnešnom vlogu ti ukážem OP17, kartu za 30 000 a ako vyzeral pre-releaseový turnaj. Čau a vítaj v dnešnom vlogu. Vybral som sa do Kartova v Košiciach na pre-releaseový turnaj nového setu One Piece World's Strongest Warriors. Dnes to ale bude iba taký mini vlog. Predstavme si teda nový set OP17. Ide o výročný set a nájdeš v ňom hlavne tieto karty. Manga Rare, Gold Special Rare, Haki Special Rare, Manga Leader Luffy a Super Altart Kaido a Pirate Crew Super Altart. Takže môžeme povedať, že tento set je fakt nabitý. A pozor spoiler, jednu z týchto kariet uvidíš v tomto vlogu. Boxy z OP17 meškali, takže sme si čas krátili pozeraním binderov, tradovaním a otváraním boostrov. Morgan's Berkut, Morgan's Master Collection, dve karty. No, a mohli by na veľký altartík, nepohnel by sa. Ten Nightmare Luffy to je práve, ne? No, Počkej. Toto? To je 60 koľko. To je trežeré z 13. Akože, keby som doma, som mal ešte taký. Ej, že daj tak, keď chceš, to si vidím. Alebo možno potom. Labud je pekný. Pekný, ne? A to sme ti hovorili aj s týmto. Vieš, že ich nehľadám Labuda. Koľko? Akože, aj Goldsku. To trejdíte? Tu za ground, a to každý dní. Že sa to neskenovalo. To je isté, akože... Doči price. Jedine, že to vystrelilo s touto 17. A to čo do deku sa bereš? Ground, veľký hrám a takto odmom dvoch, vieš, ale Okolo Eva, takže... Tam nič není. Už nechceš pozerať také hnusné veci? Ale bude. Pozri. Pozri. Čo hovorím, Sakazuki. Však dobre, co? To už jak nič. A však keď ty si pozrieš dopredu, že čo? No, boxy s novým setom konečne prišli a všimni si, ako ma obišiel balík s kartou za 30 000. Koľko vás to chopí? Dneska? Som videl, že teraz sú takové peky. Teraz v tom sete sú také peky, čo môžu mať, že jedno rérko a osarko, alebo dve rérka a to spraví veľa. Kvôli tomu pán Domenové. Tak už aj ja som dostal svoje balíky. Pri pre-release vo One Piece je to iné ako pri Pokémonoch. Pri Pokémonoch dostaneš Build and Battle Kit, kde už máš predpripravený deck, s ktorými budeš hrať až 4 balíky nového setu. Pri One Piece dostaneš 6 balíkov a z kariet, ktoré vyťahneš, si postavíš deck. Tak sa pozrime, čo mi padlo. Z prvého balíka hneď Shanks. Super karta do deku a pekné SR-ko. Idem ďalej. Druhý balík nepriniesol žiaden hit, ale karta bola dobrá do deku. Poďme na tretí booster a do komentu mi napíš, aká je tvoja obľúbená postava z One Piece, ak to poznáš. A keď nie, tak mal by si. Čoskoro tu máme remake od Netflixu, na ktorý sa veľmi teším. Zase nič. Znova sa ukazuje moje šťastie pri openingu. Zlomí to štvrtý balík? Tak nie. Posledné dva boostre.
No super. Ďalší, síce mini, ale hit. A teraz Last Pack Magic. Ale nie. Pozrime sa, čo vyťahli ostatní. Opatrne. Môžete ísť domov. Minky. Mi sa vypočíval, tak. Môžem sa toho dotknúť? Jasne, jasne. Ty kokos, Čo si? kamaráde, tak toto je princ. Jaké hity máte? Ja dve hity som mal. Konečne načo. No, taký goril sa. Ja som nemal nič, kamo, ja som mal Shanksa a všetko. Ale ešte mám tu Dona a Romolufy, ukáž toho. Keď sa všetko otvorilo, mali sme ešte časy poskladať deck. Ak by si niekedy išiel na pre-release z One Piece, tak musíš vedieť, že väčšinou dostaneš Rainbow Leadera. To znamená, že môžeš použiť všetky farby kary do deku. Základ stavania pre-releaseového deku je v tom, aby si použil všetky counter karty, blokerov a karty s nízkym cost a high damage. To sa mi neplatí. Ale som máte veľkú. Tu vidím Luffyho. Jaké hitiky ste mali? Zaujímavé? Samozrejme. Hej. Dáme. A to je všetko. To je všetko. A, asi. Dobre. Ale performance. A Don. Don? Je pekný Don. A to je všetko. Si pozri aj Whitebeard. A išlo sa hrať. Zápasy som nenahrával, viac som sa sústredil na hranie. Ale poviem, že boli 3 kola a hralo sa na best of one. To znamená, že každý sme mali iba jedno kolo na rozhodujúci výsledok. Samozrejme víťaz mohol byť iba jeden a ten, kto vyhral turnaj, dostal túto winner kartu v hodnote 330 €. Martin? Minulé kolo som vyhral. Takže idete potenciálne na remízku? Asi. Nechcel by som remizovať. Tak ešte 9 minút do konca, no. Ešte sa to dá. Ešte sa to dá, to je pravda. To je pravda. Ešte sa tu Rift Bound hrá. This is some serious deck building skills. God damn. Tretie kolo. Who's winning? Nobody. Nobody. It's best of one. So, winner takes it all. No co, borcy? Koľko ti ostalo domov? No a už. Dáme si ešte vyhodnotenie turnaja. Každý za účasť dostal promobalík a víťaz špeciálnu winner kartu. Môžem sa pozrieť? Ja len takto, hej. Dovidenia. Teoreticky možno David? Tak si to mal položené, tak ti to vracia. Ešte jedno ti chyba, ne? Dobre, mám tu všetkých 2, 4, 6, 7. Dvaja hráči mi chýbajú. No dobre, tak poďme teda od 9. miesta. Budeme rozdávať peky. We are going to go from the 9th place. Dobre, na 9. mieste Serafim. Na 8. mieste Marcin. Na 7. mieste Pokekumu. Ďakujem. Na 6. mieste Šepy.
teda na... Nie, na 6 bol Saru, na 5. mieste. Ty nejak som to pomýšľal. Díky. Na Jak si ma mohol 4. Na 3. mieste sa nám umiestnila Bedavu. Na 2. mieste je Marcel. Ajaj. A na 1. mieste dneska neporazený sa nám umiestnilo. Jaj, výborne. A ak si ešte nevypol, uvidíš, čo sa dalo vyťahnuť z promo balíčkov. Spoiler, išlo o karty z nového setu so špeciálnou stempou 4. výročia. Wow. Stempované sú. Wow. Sú stempované. A ešte niekto otvorené? Nie, však to normálne tu máš. A bude to na videu. Hahaha. Čím B. Super. No a to je winner. No jasné, ešte aj z hora vyťahneš. Super. Víťaz. Toto chce isto niekto, kto sa do Shanksa. Fighting Snake. To A asi. Marcel? Marcel čo má? Marcel vybavuje konci. Keď som tam. Sorry. Čo si mal z toho? Si ešte na dvoru prispeky? Prečo? Ukáž aspoň toto tu. Ja nami. To pojedeš, zvyšok na nezaujímavé. Nechceš mi ju dať? Ja viem. Beji, okej. Hej. A Fosa. Fosa. A ešte ja som. Ešte moja. Jasné, že ja mám to najhoršie. Tak a vlog je na konci. Dúfam, že sa ti páčil a odmeníš ma svojim odberom a lajkom. Vidíme sa na budúce pri ďalšom vlogu. Like Mario. Čarnu Mariu mám.